GlobalLogic to je spoločnosť, firma, ktorá chce, vie a hľadá, prečo a komu adresne pomôcť. To je práve rozmer GlobalLogicu, kde dokáže opäť jedna skupina zamestnancov od Košíc, Banskej Bystrice, Žiliny dať sa dokopy a pozrieť sa na to, čo potrebujú konkrétne deti v ich regióne. Dve kľúčové aktivity za 10 rokov spolupráce s GlobalLogic je určite aktivita Back to School a potom je to strom želaní, Vianočný strom želaní. Niekto by povedal, že pomôžeme veľmi malej skupine osôb, že je to možno 100 až 200 detí a že je to na Slovensku možno, že sú to také kvapky hmory, no ale aj more z kvapiek. To znamená, každý, keď tú kvapku budeme dávať, tak ten život na Slovensku sa určite zmení. Prajem GlobalLogicu všetko najlepšie k narodeninám, nech sa vám darí.